Ahojte a vítajte pri ďalšom videu magazínu Tačaj Ja som Román a v tomto videu budeme rozprávať o nových Garmin Fenix 8 hodinkách a takisto aj o ďalších novinkách, ktoré boli 27. augusta predstavené celosvetovo. Spolo so mnou je tu aj Martin z Garminu. Čau Martin. Ahoj. A pokiaľ náhodou počúvate toto video, lebo vyšlo, respektíve vide aj vo forme audiopodcastu a chceli by ste nás vidieť, tak na YouTube nájdete jeho videoverziu. Ale poďme ku Garmin Fenix 8. Konečne na svete. Čo prinášajú nové? Osma generácia prináša viacero vylepšení. Niektoré z nich sú hardvérové, dosť viditeľné aj na prvý pohľad, ostatné sú softvérové. To asi to najviditeľnejšie, čo je vidno na nich, je, že troška sa zmenil dizajn, je tam pridaný taký chránič, ochrana senzorov. Je to kvôli tomu, že vlastne Fenix 8 je úplne najodolnejšie hodinky, aké sme kedy vyrobili. O čom hovorí aj to, že nie sú vhodné len na povrchové plávanie, ale sú vhodné aj na potápanie. Povedali sme tam potápackú, potápackú vodotiesnosť do 40 metrov, čo je troška iné testovanie ako tých bežných 100 m, ako je na tých hodinkách napísaných. Okrem toho vo tam pribudol aj mikrofón a reproduktor ktorý viem používať na telefonovanie s pripojeným telefónom, ale aj na hlasové poznámky, ktoré si viem vytvorať priamo na hodinkách, alebo na komunikáciu s asistentom, či už je to asistent v telefónu, alebo asistentom v samotných hodinkách. Ja to teraz zastavím, lebo povedal si veľa kľúčových informácií, takže zlepšená odolnosť voči vode v tom zmysle, že s hodinkami sa môžete aj potápať, ale čo mňa naozaj ako mne je, že prekvapilo, ja som to očakával, lebo keď som sa aj zamýšľal nad tým, keď som testoval Fenix 7 Pro, Epix 2 Pro, že kam ďalej by sa tieto hodinky mohli posunúť, tým, že naozaj majú strašne veľa zdravotných, športových, tréningových funkcií, mnohé z nich sú výborné, vedia dať nejakú užitočnú spätnú väzbu, ale kde som videl, že nejakú rezervu, že v, kde by sa dalo zapracovať a ľudia sa ma na to pýtali, pod videami, tak to bolo práve to Bluetooth telefonovanie, respektíve telefonovanie cez hodinky z pripojeného telefónu. A ja sa usmievam kvôli tomu, že ja keď som pred pár rokmi začal testovať hodinky, tak my sme sa vtedy o tom rozprávali s Martinom a Martin mi hovorí, že ako telefonovanie v hodinkách to tam nepatrí. Hej. Potom prišli hodinky Venu 2 Plus a hovorí mi, že aha, máme tu hodinky, ktoré už vedie aj telefonovať, ale stále to ešte nie sú tie Fenixy, lebo to sú outdoorové hodinky, tam to nepatrí a chceme mať tú odolnosť. A zrazu tu máme rok 2024 Fenix 8 Bluetooth telefonovanie asistent. Ako je to vôbec možné, hej? tým, že ste skombinovali aj to Bluetooth telefonovanie a práve tú ešte zvýšenú odolnosť voči vode? No, ono je to tak, že veľa tých hardcore športovcov tam nebude potrebovať to telefonovanie aj pre nás, pretom, preto pre, toho bežného užívateľa, aby som nemusel vyberať ten telefón z vrecka, alebo keby mám skrytý až ho nepotopím, nerozbijem, neviem čo, tak je to telefonovanie možno fajn. Karmin sa rozhodol, že to tam pridá, lebo ľudia to chceli a my počúvame tých svojich zákazníkov, tak sme tam proste ten reproduktor a mikrofón pridali, ale sme si povedali, prečo nezajsť ešte o krok ďalej, a naozaj sme spravili tie hodinky tak odolné, že sa s nimi aj potápame. My máme potápackú líniu uh, Descent, mm -hmm. kde sú tie parametre ešte uh, lepšie, a samozrejme je tam komunikácia s tými bezdrútovými senzormi na kyslíkových fľašiach a tak ďalej, toto zostáva iba pre ten descent. Tu sme to potapanie dali pre tých ľudí, ktorí sa nebudú potápať do naozaj veľkých hlbok, nebudú robiť nejaké špecializované technické potapanie. No a keď už to teda zvládneme, tak to tam pre vás užívateľov dáme. Jasné. Zabudovaný mikrofón, reproduktor, využijete to aj možno, že v niektorých tých veciach, že doteraz vo Fenixoch bol taký beeper, čiže on len tak beep, pipal a teraz aj v rámci tých notifikácií to môže byť, že aj tie zvukové notifikácie budú zaujímavejšie. No tu práve prichádza ten moment, kedy o ten klasický beep, ktorý mali tie Garmin hodinky, prichádzame, kvôli tomu, že je tam ten Raptor trocha iný a dokáže poskytnúť iný zvuk. Tak, to bola prvá vec, čo ma napadlo asi, a je pípaní. Spomínal si asistenta, ktorý je zabudovaný v hodinkách, funguje offline a dokáže aj po slovensky rozumieť? A funguje offline, nepotrebuje mať pripojený telefón, ale bohužiaľ podporuje veľa jazykov, ale nie slovenčinu zatiaľ. Je to tak ako s veľa o, asistentami o, v mobilných telefónoch, tak ani tie hodinky ešte nerozumejú dosť tej slovenčine, tak to tam nie je. Čo je zaujímavé, že rozumejú aj tej o, mojej slovenskej angličtine s tým prízvukom, celkom to funguje, ja ešte nemám kompletný zoznam tých hlasových pomelov, ale zatiaľ som skúšal také jednoduché ako spustí aktivitu beh. spustí mi časovač na 15 minút, to využívam hlavne pri varení. A, a takéto veci, uh, myslím, že je to príjemný dodatok k tej funkcionalite. Uvidíme, kam až uh, bude dotiahnutý, že ako na všetko budeme vedieť používať. Ja dúfam, že časom sa dočkáme aj slovenčiny, lebo aj čo sledujem konkurenčné hodinky, tak tí tiež nejako pracujú s tým, že zabudovávajú asistenta. A tí slubujú, že to bude vedieť niekedy v budúcnosti aj češtinu, slovenčinu rozoznať. Máme tu umelú inteligenciu, tak pevne verím, že niekedy by to mohlo prísť možno skôr ako Fenix 9. jedna vec, čo mňa zaujala, keď som videl tie hodinky prvýkrát, tak to bolo, že Fenix s AMOLED displejom. Epixy už teda skončili? Epixy skončili kvôli tomu, že Fenix je epický sám o sebe. Ja ho sa opakujem, ale je to fakt pravda. Na výber bude teraz Fenix s jedným AMOLEDovým displejom, alebo s AMOLEDovými displejmi a zo Solar. Jediný drobný rozdiel bude v tom, že nebudú dostupné v soláre všetky tri veľkosti, ale iba tie dve najväčšie, to znamená 51 mm a 47 mm. 43 mm bude mať len AMOLED. Áno, a opäť bude k dispozícii predpokladám ocelová verzia, titanová verzia s Corning Gorilla Glass alebo s afírovým skličkom. Áno. A len aby sme ako o tom nejako extra dlho nehovorili, lebo lepšie je to vidieť na papieri alebo na nejakej obrazovke ako počuť, tak na tačit.sk, respektíve na fitit.sk, keď si dáte vyhľadať Garmin Fenix 8 článok, tak tam je tabulka, kde naozaj vidíte všetky ceny, všetky rozdelenia, že aké hodinky, aké majú parametre, aby ste presne vedeli, že z čoho všetkoho tá Fenix 8 línia pozostáva. Tých parametrov je naozaj veľa, je to niekedy trocha metúce, ale vie sa v tom človek zorientovať. Zo myslím si, že keď človek uh, má už vybrať túto tú veľkosť, tak sa už moc na tie parametre nepozerá, je to pre len také skôr doplňujúce, lebo ako sme zistili, užívateľa si to naozaj vyberajú podľa veľkosti ruky. Hej, tu ináč chcem povedať, že ja v minulosti, keď som ešte testoval Epix Pro Gen 2, tak som si vybral 51 mm verziu, kvôli tomu, že tá v tej dobe mala najväčší displej, ale v prípade Fenix 8 AMOLED, tak aj 47 mm verzia, aj 51 mm verzia majú tú istú veľkosť displeja, to znamená 1,4 palca. A hlavný rozdiel medzi týmito dvoma hodinkami potom spočíva v tom, že aké sú veľké, čiže veľkosť zapestia, tam si to prispôsobíte. A potom samozrejme, že ten najväčší model má najdlhšiu výdrž batérie aj v prípade toho AMOLEDu, kde sa pohybujeme niekde na úrovni 29 dní v prípade AMOLEDu, pokiaľ ho používate tradičným spôsobom, respektíve nejakých 16 dní alebo nejaké 16 dní, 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 dní. má 47, ktorú mám ja s Romanom na ruke. Hej, ale aj v prípade toho Always on displaya, tak je, tam sa to podľa mňa pohybuje nejakých 14-16 dní. Ak hovorím uh, neúplne presne, tak ho... V tom v tabuľke v článku to nájdete. A v prípade zafírových verzií, tam tá výdrž bude asi najlepšia celkovo, ako sme už štandardne zvyknutí. Myslíš solárne verzie? Áno. Solár-zafír, hej, pardon, hej, lebo a... sú aj AMOLED-zafír a potom zafír-solár. Áno, tie solárne verzie majú samozrejme väčšiu výdrž batérie, to hlavne kvôli tomu zobrazovacímu systému, čo je vlastne memory in Pixel, takže ten displej má prakticky skoro žiadne energetické nároky, tak to je samozrejme vyššie. Plus to solárne dobíjanie tam ešte zvyšuje tú výdrž tej batérie. Hej. Čiže AMOLED display, Bluetooth telefonovanie, to sú podľa mňa také najvýraznejšie novinky, ktoré prichádzajú Fenix, uh, s ktorými prichádzajú Fenix 8. -ky. Zlepšili ste niečo aj z hľadiska športových, tréningových a zdravotných funkcií? Je tam toho pridanie dosť veľa. Uh, Hlavné také zlepšenie, ktoré uvidíte po prvom zapnutí mapy, je, že tá mapa je lepšia. Tá mapa má lepšie vrstvy, lepšie prekrytie, rýchlejšie sa na nej scrolluje, pohybuje, zoomuje. Tak myslím, že tá mapa je dostatočne vylepšená už v tej základnej verzii Topo Active. Keď presne toto hovoríš, tak všimol som si po zapnutí hodiniek, že sa ma spýtali, že aký chcem veľkosť fontu a už to nebolo iba, že malý, veľký font, ako to bolo v prípade predchádzajúcich Garmin hodiniek, ale nejakých 10 nastavení a takisto aj hodinky pôsobia na mňa s vyšším dojmom a vynovené používateľské rozhranie majú, kde rozdelené, tak zrozumiteľnejšie, kde sú rozdelené tie aplikácie také, na také inteligentné používanie alebo smart funkcie a potom aktivity. Celkovo je tam krok aj v tomto smere spomený viac s tým smart funkciám. My sme vždy boli hardcore športovci, ale rozumieme, že užívateľ tam chce mať aj troška lepší užívateľský zážitok. Uh, my sme možno nespomenuli pri tých hardverových veciach jednu veľkú zmenu, uh, na ktorú sa veľa užívateľov v minulosti dopytovalo, ako to vlastne je s tými tlačítkami na tých našich hodinkách, lebo mali pocit, že sú troška nekonzistentné. Na Fenix 8 sú úplne nové tlačítka, ktoré dokonca majú používať úplne novú technológiu. Do case tých hodinek nie je už otvor, ale sú to indukčné tlačidla, takže cez tie tlačidla nezatečie voda nutra, ten feel je dobrý, funguje ako klasické mechanické tlačítka, že tam mám teda ten nejaký pokles, keď to zmačknem, plus majú tú haptickú odozvu, Pridaná taká jemná vibrácia, že viem, že som to zmačkol. Tak myslím, že aj z tejto strany tá, to, tá, ten užívateľský zážitok je trocha lepší. Ja by som povedal, že ten feeling z toho stlačania je lepší, lebo teraz nepamätám si, ktoré to boli, nejaké nery som kritizoval, tuším, že to boli 255 a 9.55, že ten feeling nebol zo úplne ideálny, ale k tomuto nemá výhrady. Zatiaľ aspoň. Ďalšie športové funkcie nové. Uh, ďalšie nové športové funkcie, istotne by som spomenul Garmin Share. Garmin Share je zaujímavá funkcia, ktorá vám umožňuje uh, zdieľať od vašich bodov, trás, aj tréningy, to znamená, že ja keď mám nejaký vytvorený tréning, nemusí si ho môj kamarát znova názvať, alebo keď som nie, Bože, niečí tréner a nemusím mu to po, posielať cez clipboard, ale viem to s ním priamo zdieľať na mieste. To je jedna vec, ktorú by som vyzdvihol. A spolu s tými mapovými funkciami by som ešte uh, uviedol Dynamic uh, Routing. Dynamický routing je taký, že ja si nastavím najmä tomu nejaký beh na 10 km v neznámom prostredí. Lebo keď to prostredie poznám, tak bežím, kde to poznám. Keď chcem vyskúšať niečo nové, alebo som v neznámom prostredí, nastavím si automatické 10 km kolo, po, čom, po ktorom bežím. Ja keď náhodou, omylom, alebo aj vedome, kvôli tomu, že chcem vyskúšať, kde to sa mi bude bežať lepšie, odbočím, tak tie hodinky znova prepočítajú tú dráhu, aby ten celkový počet tých kilometrov bol znova 10, ako som si nastavil. To môže byť veľmi zaujímavé pre ľudí, ktoré sú tak troška dobrodružnejšie možno trénovať alebo si urobiť nejaký okružný výlet niekde a majú nejaké obmedzenie, napríklad majú elektrobajk, vedia, že dojdú len 40 km, tak si nastavia 40 km. Zlepšili ste aj odporúčania z hľadiska silových tréningov? A nie zlepšili, my sme tam doslova pridali denné odporúčania silových tréningov špecifických pre šport. To znamená, že keď ja som, dajme tomu, bežec, tak mi bude navrhovať silové tréningy, ktoré budú dobré na to, aby ja som napríklad spevnil klby kolenné o, a zlepšil tým potom aj bežeckú formu. O, takže to bude celkom zaujímavý set cvičení, ktoré pridajú každému športovcovi na tom cross-tréningu, na tej kvalite. A uvidíme, ako to bude fungovať pre ostatné športy, lebo spomína sa tam veľa športov, špecifické pre šport, tak uvidím, koľko ich nakoniec bude. Ináč, keď sa ešte vrátim k tomu používateľskému rozhraniu, tak čo ma celkom zaujalo v rámci takého prvého pocitu, prvého dotyku, keďže sme tačiť, tak je, že mnohé funkcie, ktoré predtým boli skryté, a teraz sa rozprávam o tom, že spustím nejaký režim športovania, tak bolo tam strašne veľa funkcií, ktoré boli skryté v samostatných nastaveniach a museli ste sa v tom hrabať. Tak teraz je to oveľa dostupnejšie priamo na tej obrazovke, kde sa hodinky pripájajú k GPS. Je, že teraz tu vidím, že môžem si nastaviť tréning, navigáciu, možnosti aktivity a ďalšie veci. Čiže podľa mňa aj vďaka tomu by sa mnohým funkciám mohli používateľe dostávať skôr. Možno, že aj k takým funkciám, o ktorých doteraz nevedeli, že ich Garmin hodinky ponúkajú. Je to tak, že napríklad predtým v minulosti to bolo tak, že keď ja som si zapol nejakú aktivitu, ešte som ju nespustil, tak som išiel to hore, tam som mal tie rozšírené nastavenie tej aktivity, to veľa ľudí nevedelo, bohužiaľ. A teraz je tam aj to dole, aj to hore, A je tam hneď na prvom skrine pridaná možnosť nastavenia obrazoviek, čo je úplne perfektné, lebo ľudia veľakrát si myslia, že to je defaultne nastavené tak, ako to je a inak sa to nedá. Vy si môžete nastavovať aj dátové polia, čo zobrazujú, aj počet dátových polí, ale aj dokonca počet obrazoviek, ktorých tam je naozaj veľa. K mnohým týmto veciam som v minulosti robil videá, také tutoriálové, že ako používate funkcie, takže pozrite si ich na našom YouTube. Pokiaľ by vás zaujímali nejaké detaily, alebo mi pokojne napíšte na romanzavinač.sk a keď sa dostanem k tomu mailu, tak vám poradím. Z ďalších funkcií je ešte teda a čo by sme tam vyzdvihli? OK, spýtam sa takto. Sú tam nejaké nové zdravotné funkcie? Pýtam sa najmä kvôli tomu, že Fenix 8 majú Garmin Elevate 5. generácie senzor tepu, s ktorým prišli už hodinky Fenix 7 Pro a Epix Pro Gen 2 a takisto je tu aj multiband GPS čip, čo minimálne papierovo to na mňa pôsobí, že je to ten istý čip, ktorý už prišiel s Fenix 7. -mi v zafírových verziách? ruku do ohňa nedám za to, že to je ten istý chipset, ale je to rovnaká technológia. Okay. O, tam viac menej ide vždy o tú implementáciu toho chipsetu. To znamená, že aj nejaká iná značka môže mať ten istý chipset, ale implementuje to tak, že má podstatne horšie výsledky, ako keby by sme tak, taký chipset ani. nemali. Hej, alebo čo sa mi počas testovania viackrát potvrdilo, že aj Garmin hodinky z jednopásmovým GPS boli v mnohých prípadoch presnejšie ako konkurenčné, lacnejšie hodinky z dvojpásmovým GPS ale späť k tým zdravotným funkciám. K tým zdravotným funkciám tam nedošlo k nejakému nárastu, lebo ja si myslím, že my máme tie zdravotné funkcie dosť komplexne vybavené, aj také, čo by mali dávať zmysel, takže tam naozaj nemáme žiadne niečo prevratné, čo by som vám dnes vedel povedať, že už je to tam. Vždy, keď si u nás, tak sa ťa pýtam, že čo je nové z hľadiska merania EKG? A ja vždy takto zhlboka vydýchnem a poviem, že je to dlhý legislatívny proces, ktorý pokračuje. A dúfam, že už vidíme svetlo na konci tunela aj v Európe. OK. A Garmin Fenix 8, podľa mňa sme to zosumarizovali. Je ešte niečo, čo by si vyzdvihol? Teraz som si ešte teda spomenul, že je tam aj funkcia hlasovej poznámky, čo znamená, že pomocou zabudovaného mikrofónu môžete nahovoriť niečo do hodiniek a potom si to pustiť. Vraj v budúcnosti by mala pribudnúť aj funkcia, že si to budete môcť vedieť skopírovať do telefónu. Áno, momentálne je to dostupné len v tých hodinkách a myslím, že by si to vedel spraviť cez Garmin Express, aby si ten súbor dostal von, keby som chcel na niečo iné používať, ale zatiaľ to je len o tom prehrávanie na tých hodinkách. Jasné. Ešte niečo? Alebo sa presunieme k ďalším novinkám? Asi sa presunieme k ďalším zaujímavým novinkám. Dobre, takže Garmin Enduro 3, keď mi Martin ukázal tie hodinky, tak to som si povedal, že OK, to sú hodinky, ktoré stojí 900 eur, lebo Fenix 8 v závislosti od toho, akú verziu, tak tie štartujú od 1000 eur, respektíve 1100 eur podľa veľkosti. Ale tie Endura, ktoré v minulosti bývali drahšie, tak teraz stoja 900 eur a zároveň sú veľmi ľahké, nejakých 62 gramov 63. aj, aj s remienkom, čo je akože super hodnota a majú brutálnu výdrž batérie, či tým, že to solárne nabíjanie je tam ešte efektívnejšie. Alebo väčšie je teda tá solárna plocha. Je tam aj väčšina, zväčšená tá solárna plocha, ale je aj zefektívnená. To vidno na tom extrémnom náraste, keď si pozriem napríklad parameter vydržia GPS bez soláru, ktoré je myslím 140 hodín a so solárom je to 340 hodín, čo je poľa mňa úplný extrém na také hodinky, s tým, že ja tam mám aj mapovú navigáciu a všetko. Takisto aj v režime smart odine, je to nárast o trojnásobok. Takže myslím, že ten solar tam naozaj dáva tentokrát veľký zmysel. Na tom samotnom Endure sa mi páči to, že Tie hodinky, o, niektoré funkcie, ako napríklad to telefonovanie, tam nemajú. Nemajú tam samozrejme ani to potápanie, je tam iná technológia týchto ačidiel použitá, lebo tým, tým pádom by to bolo zbytočné. Ale sú to úplne nabité hodinky všetkými tréningovými funkciami. Hej, A presne. pre ultrašportovcov, nie len pre ultrašportovcov, budú dávať silný zmysel, hlavne pre tých, ktorí vyhľadávajú solár. Hej, to som chcel v podstate povedať, že môj prvý dojem z nich, keď som ich videl, tak to bolo také, že OK, pokiaľ by som mal starý Fenix a premýšľal by som nad tým, že idem do nových Fenixov, chcem transflexný display a poviem si, že OK, Fenix 8 pekné, ale nepotrebujem ani Bluetooth telefónovanie, ani ponáranie, tak si myslím, že to Enduro 3 môže byť lepšia voľba práve pre tento segment používateľov ako nové Fenixy podľa mňa pre tých výkonnostných, alebo tých, ktorí hľadne na ten výkon tých hodín, to tak je. Ešte spomeniem jeden taký malý detail, on je tým, že dosť schudlí z tej hmotnosti, tam vzadu nie je kovový kryt, uh -huh. čo mne tam ale vôbec nechýba, lebo ten kryt je kompozitný a pri takých atletických hodinkách neviem, prečo by som mal mať ešte na ruke kus Jasné, hej. Posledná novinka, Fenix E. Fenix E. E. ako Epix, lebo je to Fenix za mladý displejom? Fenix E. ako Essential, alebo ako niektorí moji milí kolegovia radi povedia Economy, hey, a, a, lebo vlastne je to taká a, odľahčená verzia v úvozovkách, nie hmotnosťou, ale funkciami. Nej. Ja keď som, opäť poviem teraz Martin, chvíľu nepočúvaj, ja keď som videl tie hodinky, tak môj prvý dojem bol, že to je v podstate rebrandovaný Epix 2 a pokiaľ by vás zaujali Fenix E, že chcete ušetriť, tak za mňa rada, že pokiaľ sa vám podarí, tak pozrite, že či nájdete v obchodoch ešte Epix 2 alebo Epix Progen 2 za nejakú lepšiu cenu, že to bude výhodnejšia kúpa, ako keby ste išli do Phoenix E, ale skladové zásoby asi nebudú navždy, no. Ja som nepočúval, nie, nemôžem s tebou nesúhlasiť v niektorých veciach, lebo vlastne to Ečko um, okrem tých softverových toho vybavenia a samozrejme nie je tam to potápanie. Chyba tam trocha aj ledgerovka pre mňa. Ten, tá veľkosť je iba jedna, 47 mm, ale ten displej je tam ten najmenší z tej 43 mm. Vlastne. Dobre, a podľa mňa sme zosumarizovali všetko dôležité. Ja v tomto momente začínam testovať 47 mm verziu v hodiniek Fenix 8, takže ak by ste mali nejaké otázky, tak môžete písať či už pod video, alebo mne na mail romanzavinač.sk. Toľko za mňa. Martin, vďaka, že si nám prišiel hodinky ukázať takto v ich predstavenia, lebo nie vždy máme takúto možnosť mať novinky v, takom, v takejto premiére svetovej. Takže ešte raz vďaka za to. Ja ďakujem za pozvanie. A s vami diváci a posluchači sa vidíme alebo počujeme sa pri ďalšom videu či podcaste. Zatiaľ. Ahojte. Ahoj.